Jedna. Čaute, vítajte pri novom videu, dneska hráme Aranku. Je tu aj Kuko, aj Sislim. Sava. Sislim je mantavý, nech vyprávať. Presne tak. Dobre. Hráme to od Aram. No, čo tam robíš? To je to chcela ja opýtať, ako. On kazí celé video tým jeho 5-korunovým mikrofónom. Čo, Vigor, jak sa máš? Vítaj na videu, debilko. Ej, nazdar. Dobre, Vigora, čo hráš zase? Ježiš, či... Môže byť väčší debil. Áno. Prvá sa nájdem. Pizdy. Poďte. Bum. Ja mám trollera jedného tým. Kde? Vlastne, je to atak. Mačička, tým točí hoci. Starky mačička. Chceli by sme sa vám veľce, veľce podakovať. Za 20... za 20 odberateľov. Už ich je asi 21. Asi. Bez tak polka z toho sú naši kamarády. Alebo tvoje účty? Ne, si debilko. Boha, ten ping lita. Lita jak Rengar. Ten Rengar dobre lita. Potvrdzujem. Ona mi blokla, Basicata. Modern hacker. Jau. Inak ako ospravedlňujeme sa, že nevydávame videa, ale našli sme nejakého strihača. Našli sme ho a víte, ono to video sa posiela jeden týden, kým mu to pošlem. Ale ne, proste on mal, teraz má nový komp. Tak to tu vylepšujeme, no. Zase upgrady. Tak to trvá, no. Ale potom to už pôjde do týdna aspoň jedno video. To je akože strašný úspech, ale aspoň niečo. Ne, budú to asi. Vy tu ste mohli vidieť Kuko play napríklad. Ale mi GS kamera. Najvací nemám ani asi stále však. To najlepšie, na ďalšiu. Oooo! Igor! Verfaj sa nefuguje. Ty! Dobrý sledaj. Teda. Mohli by ste mi dať... Myslím peča na mašinu. Kde si? Á, máš to. Mám tak. Kde si? Poď sem. Ó, to si mi dal tak veľa. Wow, ešte. Ty kokos, ten ho chytil. Ten ho zdrapil za pačes. Tak ho chytil, že mu oči vyškrábal. Ježiši. Ejra! Ejra! Nechaj mažiť. Jak zmizne ten heal? Ale ty mám vlastným telom. Ah, má kill. What are those? Ja nedávam damage. A ty hovoríš. Ide, Igor, Igor, Igor! Ty nevíš zabíjať! Sice to bol totálne no play, ale nevadí, zabil som dvoch. Až dvoch. Ten ignite som dal potom omylom, aby ste sa nečudovali. Jaže už nejaký kart už dáva ultinu. To je iba sorač dá. Potom ten Sislim, on má druhý účet, nechápem prečo, ale je mu asi šibe, on si zdieľa, že subs only, ešte si to aj zle napísal. To je taktika. Strašná taktika, teraz môže šetriť 13 000 na zmenu mena. Aby si pridal jedno P. Chcem, načo sú dve P, stačí jedno. V
Či chceš povedať, že subs s dvomi po už bolo zabraté? Áno. Zabraté. Skoro, ne, nebolo. On to veľmi aj skúšal, jak sa hovorí, chápeš? Áno, áno. On ani nevedel, že to... Som. Ale vedel akurát, ale no, na čo? To je originálnejšie. Iba udieram, ako. Pentakill. Tak ma zabijú. Debilko. Pentakill. Ace. Ešte ten poslali pre istotu. Som vyhral. Jau. Ja mám takú vec. Jej, ja som najlepšia Soraka. Soraka main. Nakrnite pora. Čakaj, idem mu dať koláčik. Rehaker. Nevím. Nejaker. Ten to je taký pribratejší, jak ty. To jak... Kupo. Ja som pri... Toto. Teda, Milo je... chudý... Ja som Bite Carry, táto. Dobre. Hej, kukaj, púči mi na... Videli ste toho hackera? Ježiš Maria. Igor, mám, get camera. I'm gonna get penthouse. Hej, máš problém so mnou. Á, to sú rebeli. Ó, easy. Ideme, Milo, poď. Čakaj na mňa! Hej, hej, hej. Oni majú aj stone. Ježiš, no, tak... musíš ma prezladiť, Sislim. Ale ona nevie, kúkaj, vidíš, aká je sprostá, vidíš. Ježiš Maria, Macicka! Macicka! Be free! Jo, zachránil som ťa. Ty si vážne vymenil drevná systém za Soraku? Áno. Ty si načisto na hlavu padnutý? Tak hashtag cut only. Ona nekedy ja... nevie také. Neviem. Ja niekedy ani tých supportov. Ale no. Uj. Potovať. A normálne, že neverím, že máme až 20 odberateľ, síce je to málo, ale veľa. Na nás dosť. Na to je začínané. Je to dobré, no. Torici! Igora našla mačička. Mačda. Ja to vidím na Pentakill v tomto videu. Myslím. Čo, pre Mila? Pre mňa. Kde si to dal? Do Emilo. Čo? Jaj. Ja neviem. Who is the Milo? I don't know who is the Milo. Ej, the fuck this cheater. Ej, ej, a kde je môj Erko? Ej, ej. Čo? What's up, money? Ó, oh, Milo, ten skok. Ó, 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 ó. Ja to zabijem. Mi pôjde všetko pokaziť. I'm telling, I see the penta. Ale ja tam nevidím penta. Ja tam vidím iba tie riple, samé. A ja. Jak naše video. Samé triple. Samé kriple. My sme ako sami kripli skoro, nie kriple. Hej, mi, kuko, chceš... Manu. Chceš Manu. Ale už netreba, už sa healuješ. Už healuješ Manu. Víš, catch me if you can. To by som mal veľmi... Hej, what up? Ajaj, Macicka utočí, Macicka utočí, Macicka utočí. To čo je? Používam, bo. Pendion. Hej, Macicka, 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 hej, kuko. Jej Macicka je retardová. Mama, tell me no. Ajajaj, papa, stay here. Ne, stop. Ohu. Be free. Lohan to prežil. Jak sa máte, hoši? Jo. Lohan. Vypili.
I'm fucking fapple bull. What a wolf. 5-0. Ja sa idem teraz, že... Ježišu Maria! Ty vole! Netrafil. Ty kokos, normálne zástavu som skoro dostal. No, Slovensku. Lajku som dostal, pustím do ruky. Uj. Ty vole, jak bod na teba skočí studičku. Je mňa mňa! Ži! Tak umri. Dobrý. A bez tak by som umrel, ale chcel som si už kúpiť temi, tak som to ešte vyskúšal. One shot, let's feel of... Ja, tak sa svetl. Pretty cool, ho? Aj kúko máš kill. Tak nemáš. Tak ja mám kill. No, ťa zabije s jedným hap... A teda... Tohto profesionála to nezabije nikto. Come on, boys. Iba pohľad na mňa, keď hrám blica. Á, ja ho to chcem vyžrať. Teda... Hej, na Macicka útoci. Hej, máš problém so mnou? Čakaj, jak... Ej, čo ty po mne skáčeš? Mačka blbá. Tubidubidubá. Ja môžem aj dávať ako. Ale jasno, že to všetko vyžeru. Všetko som použil. Ušiete to na tu. OK. No tak už ste dobré. Rodinka striplený. Ty si v nej. Dobre som na tom volal, nemo. Inhibitoru. Dobre, dobre ty. Ja mám plné hapička, chalani. Miesto. Ojojoj. Ten nás všetkých vyútil. Ísť pred. Oh my god, she had a kill. Jak ma spapal? Typik ma okrajom Včka ma proste... No to je jedno. Lol. Teraz nás vybili, lebo som nemal HPčka. Nemal som mu. No. A ja som bol aj hmot opäť rozi. A kuko nemá výhovorky. Hej, sa neúpiš, ja mám pomaly viacej asistov, než on support náš, profesionálny. Než subs only? Áno. Dobre, Erko. You're looking a little brief. Hej, pozri sa na... Wow. Chceš, ja chcem vyhrať. Ja, vyžrať niečo. On to carry. Ježiš, lifesteal pot. Boha. Oho. Nepomohem vám. Ohou. Jeďte hoši, jeďte. Už som sa... To bolo najrychlejšie redan, čo som živa slyšiel. Pardon. Jo, zabili nás. Hej, tam. Poď, kvadra. Hej, veríte, že ja ho zabijem? Iba aj dobrý, čo si šlím. Ne, nezabiješ, vyžeral ti ho, pantheon. Ja ho nemám rád, jo, ja ho nailujem. Ha, hej. Eze.
Išli na špatné hory, je to spôsobne všetci afuka. A boost it. Shade it. Check out that guys. Nechaj ma. They are already do rici. No tak to som posral. Neposral som nič. Vypri. Sila sú raky. To som sa sám vyhýloval. Áno, Váci som sa... Váci som sa sám vyhýloval. Daj, niggas! Pap... Ďakšište! Igor! Čo je? Ideme, poď Milo! Kuko! No. Ideme, poď, poď tú turetu! Milo, stupni si do tohoto, Macica chce hrísť. Ja som to iba tak na schvál stal. Neboj sa. Drake nemá sa čoho ba. Tak toto bola posledné video za náš život teda. Dobre sa mi točilo na YouTube, už nikdy nenatočím nič. Majte sa dobre, čaute. Čaute. Čaute.